Všeobecné lekárstvo za posledné roky, v podstate takých 10 rokov by som zhrnula, lebo rok 2014 bol takým kľúčovým rokom, kedy sa začalo s rezidentským štúdiom a to považujem ja za velikánsku výzvu a velikánsku výhodu v rámci všeobecného lekárstva, čiže je možno študovať všeobecné lekárstvo formou rezidentského štúdia, ktoré je vlastne sponzorované alebo je dotované zo štátneho rozpočtu a všetky vlády doterajšie, ktoré sa kreovali od toho roku 2014, si nehali v programovom vyhlásení práve pre časť zdravotníctva pokračovať v rezidentskom štúdiu. Čiže to je úplne kľúčové, pretože sa nám vyriešila hlavná otázka, kde sa zamestná lekár, ktorý sa chce zaradiť do všeobecného lekárstva. Toto sme mali najväčší problém do roku 2014, teraz máme možnosť ponúknutia rezidentského štúdia. Ďalšou veľmi dôležitou novinkou, alebo teda možnosťou, ako realizovať všeobecné lekárstvo, je tzv. Doplnková odborná príprava. Doplnková odborná príprava je tu v podstate od roku 2019 pre dva základné odbory, a to internistické odbory, tzv. Európske, čiže tie, ktoré sú uznané v celej Európe, internistické odbory, a lekár, ktorý má takto zabsolvované špecializačné štúdium za 6 mesiacov a 2 týždne môže získať špecializáciu v odbore všeobecné lekárstvo, alebo pre odbory anesteziológia a intenzívna medicína zase v rozsahu 9 mesiacov a 2 týždne. Toto sú také úplne najkľúčovejšie záležitosti a to, čo by som ešte v rámci obsahu vzdelávania si dovolila poukázať, alebo teda to, čo sa tu zmenilo za posledné roky, sú tzv. Minimálne štandardy, podľa ktorých prebieha to špecializačné štúdium, ktoré sa nám podarilo inovovať tak, že sú vyslovene zamerané na tú prácu potom všeobecného lekára. Čiže aj tá príprava prebieha hlavne v ambulanciách, pretože predtým minimálne štandardy nútili toho lekára v špecializačnom štúdiu, aby trávil z tých 3 rokov veľmi veľa času na oddelení, ktoré on vlastne už potom nebude potrebovať, čiže sa nám podarilo napríklad otorinolaryngológiu, očné lekárstvo, všetko nehať tie cirkulácie len v ambulanciách, a to je vlastne aj to, čo on si potom implementuje do tej svojej ambulancie všeobecného lekára. Takže zvyšovanie kvality vzdelávania je určite kľúčové, pretože ak budeme vzdelávať tak, ako sa vzdelávalo pred 30 rokmi, tak nebudú mať záujem tí všeobecní lekári alebo tí medici sa vzdelávať, pretože sa budú vzdelávať veci, ktoré nie sú pre nich potrebné a nie sú aplikovateľné v tej každodennej praxi. To, čo je ale veľmi dôležité, alebo by som povedala najkľúčovejšie, je pregraduálna výučba, čiže už ten medic musí vedieť, čo to všeobecné lekárstvo bude obsahovať, s čím sa on stretne v tej ambulancii, a preto aj všetky vzdelávacie ustanovizne majú už na Slovensku v svojom pregraduálnom študijnom programe zaradený predmet všeobecné lekárstvo. Samozrejme, každá vzdelávacia univerzita podľa svojich pravidiel. My na Slovenskej zdravotníckej univerzite máme týždennú prax a normálne 24 hodín prednášok a zakončené je to skúškou tento predmet všeobecné lekárstvo. No a tam im aj vlastne vysvetľujeme možnosti, že môžu začať študovať po skončení medicíny špecializačné štúdium v odbore všeobecné lekárstvo. A možno by som si dovolila ešte nadviazať, tento týždeň bol veľtrh zdravotníctva v Bratislave, kde sme sa zúčastnili aj teda Univerzita Komenského a Slovenská zdravotnícka univerzita, a bol veľký záujem medikov. Pýtali sa o rezidentské štúdium, o špecializačné štúdium v odbore všeobecné lekárstvo, čo ma veľmi, veľmi tešilo, a bola som šťastná, že som tam 6 hodín mohla odpovedať na otázky týchto našich budúcich, pevne verím, že aj všeobecných lekárov.